Ďakujem pekne, pán kolega, za tvoju faktickú poznámku. Ja vyznávam filozofiu, že treba pomôcť rodinám a ísť aspoň krok po kroku. Napriek tomu si myslím, že za toto volebné obdobie hnutie, v ktorom sme, OĽaNO, spravilo, čo sa týka prorodinnej, prosociálnej politiky, veľmi veľa pre rodiny, ale aj pre ostatné skupiny, ktoré označujeme ako slabšie alebo slabé, teda aj pre dôchodcov a ďalšie skupiny. Čo sa týka rodín, enormné zvýšenie prídavkov na deti, enormné zvýšenie daňového bonusu. A toto, tento zákon plus tieto pozmeňujúce návrhy sú ďalšími kamienkami do mozaiky tej prorodinnej a prosociálnej politiky OĽaNO. Ak by sa podarili ďalšie veci ešte za ten krátky čas, ktorý nám ostáva, je to len dobre. Verím, že aj nasledujúca vláda, ktorá príde po nás, bude v tomto pokračovať a nenechá rodiny nikdy v kaši.